Oznámenie číslo 8484. 2. mája 1963. Činnosť démonických síl maskovaná za anielov svetla. Mali by ste byť bojovníkmi za mňa a moju ríšu, a preto tiež musíte pevne ustáť každý útok zo strany môjho odporcu. Ale nebudete pritom bojovať sami, lebo ja sám budem veliteľom vašej armády a skutočne vás dovediem k víťazstvu, pretože vás nebude schopný zvrhnúť a nad vami zvíťaziť, lebo ako moji poslovia budete bojovať mojou silou, ktorá je v skutku väčšia. Len musíte byť mnou naskrze naplnení a musíte sa mi celkom odovzdať, aby ste sa mohli stať úplnými vlastníkmi mojej sily, keď sa mu budete musieť postaviť na odpor a odolávať jeho útokom. Takže sa ho nemusíte vôbec nikdy obávať, nech by pred vás predstúpil aj v hociakej forme či podobe. Má totiž veľa podôb a maskovaní, za ktorými sa schováva a ktorými sa vždy snaží zastrašiť a vydesiť všetkých tých, ktorí sú moji. Ale táto jeho snaha bude vždy bez úspechu, keď sa otočíte ku mne a budete ma prosiť o ochranu. Mali by ste tiež vedieť a mať vždy na pamäti toto jedno. Ja nikdy nehovorím dvojzmyselne, že jeden človek by odo mňa dostal ohľadom niečoho nejaké učenie, či vysvetlenie a nejaký druhý človek by o tom istom odo mňa dostal učenie, či vysvetlenie, už nejaké iné, kedy by sa z toho mohlo usudzovať, že tam, kde sa nachádzajú dve rozličné duchovné učenia, by museli byť činní aj dvaja rozliční učitelia, či páni. Ja ale poznám srdce každého človeka, ako aj jeho založenie a postoj voči mne, k jeho večnému Bohu a Stvoriteľovi a vždy ja som ten, kto potom vládne takému srdcu, ktoré sa mi úplne odovzdá a zverí a ktoré potom človeka, takéto jeho srdce, vedie po celý život na všetkých jeho cestách. Keby ste videli, že do akej miery sa už ríša môjho odporcu rozšírila a akými prostriedkami bojuje, aby pred koncom získal absolútnu nadvládu, potom by ste už neboli prekvapení, že prečo sa teraz na zemi prejavuje tak veľké množstvo temných síl a prečo svet temnoty bojuje proti čistej pravde všetkými možnými spôsobmi. Znovu a znovu vám môžem povedať len to, aby ste mi verili a úplným vašim odovzdaním za mne, mi dovolíte, aby som sa o vás postaral. A nenechajte sa odradiť a zastrašiť činnosťou satana, pretože vám dokážem, že moja moc je väčšia ako jeho, lebo keď nadíde toho čas, ukážem mu jeho obmedzenia a vykážem ho naspäť medzi jeho hranice. Verte tomu, že z ríše svetla existujú silné väzby so zemou, no môj odporca je taktiež obzvlášť silne aktívny. Maskuje sa za najjasnejšie bytosti svetla, pričom to dokáže urobiť práve preto, lebo mu duševný stav ľudí umožňuje mať takúto moc. Vy tieto démonické sily nepoznáte, ktoré v čase konca urobia čokoľvek, čo je v ich silách, aby ľudí priviedli do skazy a zatratenia. Ale každý, kto zostane v úzkom spojení so mnou, nemusí sa týchto síl obávať, aj keď sa tieto budú neustále o všetko pokúšať, aby mne odané duše vyrušovali a znepokojovali. V časoch konca je na zemi vtelených taktiež veľa zlých duchov, ktorí slúžia svojmu pánovi ako vyslanci pekla, aby na zemi spôsobovali čo najviac duchovného nešťastia. Ale aj oni majú slobodu vôle zaručenú, aby tiež mohli dôjsť k dobrovoľnému vykúpeniu od večných časov trvajúceho utrpenia, ak počas svojho života na zemi príjmu spasenie skrze Ježiša Krista. Toto sú démonmi posadnuté ľudské duše, ktorým už tiež nadišiel čas, aby sa ako ľudské bytosti mohli na zemi stelesniť, ale ktorí sú ešte úplne pod vplyvom môjho odporcu a sú jeho dobrými pomocníkmi, lebo sa svojho odporu voči mne vôbec nehodlajú vzdať. Upokojujú sa totiž myšlienkami, že šíria svetlo, no v skutočnosti sa ho neustále snažia uhasiť.
Nachádzajú sa v najtemnejšej temnote, z ktorej nevedia nájsť cestu von. Napriek tomu musia na svojej pozemskej ceste putovať so slobodnou vôľou, lebo jedine slobodná vôľa im môže priniesť spasenie, no rovnako aj zatratenie. Títo démonickí duchovia sa s celou svojou vôľou pokúsia uviesť do omylu každého, kto patrí ku mne. Ale ja sám budem vždy stáť medzi mojimi a nimi, a keďže zo mňa majú hrôzu, vyhýbajú sa mi a prchajú pred mojím svetlom. Preto sa ich nebojte. Pokiaľ mi veríte, nič zlého sa vám nemôže stať, lebo zvýšený prítok mojej sily vám umožní odraziť každý útok. Nemusíte sa ich preto v rámci obrany ani len dotknúť, pretože ja sám vás budem chrániť v každej núdzi a nebezpečenstve, pričom ak pracujete pre mňa, tak mojou pomocou si môžete byť o to viacej kedykoľvek istí. Amen.